Ahojte, tak vás vítam pri 5. prednáške. Sice je už 7. týždeň, ale snažím sa využívať trošku ten čas na to, aby som existujúce prednášky aktualizoval. A to zhodou okolností trvalo trošku dlhšie, ale tak hádam, výsledok stojí za to. Každopádne do konca alebo do odovzdania vášho zadania zostáva už iba 6 dní, 16 hodín, 55 minút, takže ak ste ho náhodou ešte nezačali robiť, tak je najvyšší čas, aby ste sa mu začali venovať. No, ale my sa poďme pozrieť na jednu vec, o ktorej sme sa už začali rozprávať, myslím, že asi aj na prvom stretnutí, ktoré sme spolu mali, ale sme ho trošku odsunuli bokom. A síce sme sa bavili o položke v tej štruktúre, tá nie je na prvom stretnutí, ale na treťom, o položke age alebo vek. Bavili sme sa o tom, že takto reprezentovať vek štruktúre a udržiavať ho nie je veľmi šťastné, pretože nebudeme vedieť povedať o tom, že keď budeme náhodou aktualizovať nejakú databázu, kde všetky osoby budú reprezentované pomocou tejto štruktúry, tak nebudeme vedieť povedať, že kedy má byť každá jedna alebo vek každej jednej osoby aktualizovaný. Tak, dneska sa to skúsime teda trošku rozľúfknúť a skúsime sa pozrieť na to, že ako pracovať s časom, alebo teda, že ako reprezentovať čas. A budeme sa rozprávať o tom, že vlastne, čo to ten čas vlastne je. No, čo je to vlastne čas a dátu? Keď sa na to pozrieme už z tohto pohľadu, ako to tu vyzerá, tak obecne je to len ďalší štruktúrovaný údajový typ. Čiže ak budeme chcieť napríklad že reprezentovať iba dátum, tak budeme vedieť povedať, že je to vlastne kombinácia roku, dňa v roku a mesiaca. Ak budeme zase chcieť reprezentovať čas, tak budeme vedieť, že je to kombinácia hodiny, minúty a sekundy. A ak zase by sme chceli kombináciu čas a dátum dokopy, tak samozrejme je to kombinácia tohto tu všetkého. A ku tomu ešte pripočítať možno že nejakú časovú zónu, alebo teda nezabudnúť na túto informáciu. Ak by sme boli trošku náročnejší, samozrejme vieme rozprávať aj o milisekundách a mikrosekundách, ale to nás momentálne zaujímať veľmi nemusí. No, my sa však pozrieme na to, že ako takúto štruktúru reprezentovať. Čiže na jednej strane, keby sme to chceli reprezentovať ako celok, teda čas a dátum, vyzeralo by to zhruba takto. Čiže položky typu sekunda, minúta, hodina, mesiac, rok a mám tu ešte nejaké že zvláštnosti. Dom, to znamená day of month, čiže deň v mesiaci. A potom tu je nejaký dov, čo je day of week, čiže deň v týždni. No a ak by sme chceli reprezentovať že aktuálny čas a dátum, tak by to mohlo vyzerať takto. Inicializovaná štruktúra, čiže aktuálna sekunda, aktuálna minúta, aktuálna hodina, aktuálny deň v mesiaci, aktuálny mesiac, rok aj deň. No, tuto taká trošku odbočka by sa dalo povedať, alebo taký komentár. Ak sa začneme pozerať na to, že aké údajové typy tu používame, tak vieme hovoriť o tom, že plýtváme. Momentálne sa hráme trošku viacej s pamäťou, takže už viete povedať, že na to, aby sme uložili 60 sekúnd, tak používať údajový typ int je fakt celkom také, že plýtvanie v pamäti. My sa na to môžeme trošku pozrieť z tohto pohľadu, že je to úplne OK. Ale máme tu na takú že ďalšiu parádičku a to je tento DOV, ja už konkrétnou hodnotou tu. To je deň v týždni. Keďže vieme, že deň v týždni má dokopy 7 dní, tak je to ešte horšie ako s tým mesiacom alebo s tou hodinou, pretože potrebujeme ukladať práve 7 hodnôt. No a ak by sme sa napríklad že chceli opýtať, že aký deň je dnes, tak by to mohlo vyzerať potom takto. Nazveme to dt.c. Ja tu celú tú štruktúru vykopírujem, ak teda stihnem, tuto to vložím, no a môžem sa začať pýtať, že napríklad, že či náhodou dnes je pondelok, takže aj by som sa chcel pýtať, že či je dnes pondelok, musel by som sa pýtať na túto hodnotu 1, takže
sa tu opýtam takto, napíšem printf a je tu začiatok nového pracovného týždňa. Teda samozrejme, juchu. Else printf už sa maká ostatné dni v týždni. No, až na víkend, ale to dajme tomu, že teraz neriešime. Hopa. Takže zamakám, pozrieme sa, či to je v poriadku. Púšťam. A keďže je dneska pondelok, tak je tu začiatok nového pracovného týždňa. No, hneď jedna záležitosť tu je, že je to pondelok a hodnota sa začala od jednotky. Čiže vieme hovoriť o tom, že dvojka bude zrejme utorok, trojka streda a tak ďalej. Otázkou je, čo je nedeľa. Vyzerá to tak, že keďže je dobrou praxou indexovať všetko od nuly, tak nedeľa bude pravdepodobne reprezentovaná hodnotou 0. To však nevieme až tak veľmi teraz povedať, vieme sa toto tu na iba domnievať, ale už na predmete základy algoritmizácie a programovania sme sa snažili vám vštepovať nejaké že dobré prístupy. A jeden z tých prístupov v podstate bol ten, že sme vám hovorili o tom, aby ste na, vo svojom kóde nepoužívali kadejaké že bulharské konštanty. Teda nejaké že čísla, ktoré budú reprezentovať v tomto prípade napríklad tieto dni. Hej, čiže ako budem vedieť povedať, že práve jednotka je pondelok? Prečo nie je jednotka nedeľa? Dajme tomu. No, a aby sme sa tomuto problému vyhli, tak máme niekoľko možností, ako to urobiť a jednou z nich je napríklad používať na to makra. Makra sú nejaké konštrukcie pre procesor, alebo direktívy teda, čiže všetko, čo začína mriežkou na začiatku, tak je vlastne direktíva pre preprocesor a keďže jazyk C alebo preklad jazyka C je vlastne taký ten dvojfázový, tak to znamená, že na začiatku sa spracuje práve, alebo prvá fáza je fáza pre preprocesor, kde sa urobí ako keby taký search and replace, nájde teda všetky makra s názvom Sunday, Monday, Tuesday a tak ďalej. Sunday nahradí za nulu, Monday nahradí za jednotku, Tuesday za dvojku a až keď takto bude pripravený zdrojový kód, samozrejme nezabudnúť na všetky inklúdy, ktoré tu máme, tak až vtedy prebehne samotná kompilácia, alebo teda samotný preklad. Takže ak by som chcel, aby to nejakým spôsobom fungovalo pomocou tých makier, tak viem to urobiť takýmto spôsobom. No, tak toto prepísať, upraviť. Takže make dt, púšťam dt a juchu, je tu začiatok nového pracovného týždňa. No, super! Z tohto pohľadu je ten kód už o niečo čitateľnejší a už by sme mohli byť o niečo spokojnejší, že takýmto spôsobom alebo takýmto prístupom sme to vlastne že vyriešili celý tento problém. Máme tu však ešte jeden spôsob alebo ďalší prístup, ktorý vám chcem teda dneska ukázať, lebo s makrami ste sa myslím hrali už v rámci predmetu základy algoritmizácie a programovania a to sú tzv. Enumeračné typy. A keď sa pozrieme na Wikipédiu, tak jej definícia hovorí, že enumeračný typ je údajový typ, ktorý pozostáva z nejakej množiny pomenovaných hodnôt, ktoré sa volajú elementy. Alebo niekde aj, ja neviem, členovia, enumeráli, enumerátori. A teda, že sú to nejaké že elementy daného typu. Čo teda znamená, že ak by sme robili teda enumeračný typ, ktorý bude reprezentovať týždeň alebo dni v týždni, tak jednotlivé položky tohto enumeračného typu budú predstavovať nejakú množinu a každý z nich bude, že pomenovaná hodnota, čo znamená, že vlastne ten enumeračný typ budú tvoriť elementy s názvami ako pondelok, útorok, streda, štvrtok a tak ďalej a tak ďalej. Čiže taká tá ukážka takého enumeračného typu, ktoré bude reprezentovať dni, bude vyzerať napríklad takto. Čiže ja som si vlastne urobil nový údajový typ v rámci teda definície, je to údajový typ, ktorý pozostáva z položiek ako Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday a Sunday. A čo je perfektné, čiže takto to vezmem, mohli si tam všimnúť aj mapovanie na jednotlivé dni, ktoré tu už teda že máme vytvorené a ja toto upravím
a poviem, že deň v týždni nie je typu integer, ale je typu enumeračný typ base. A v princípe od tohto momentu, jak som tento enumeračný typ vytvoril, tak mám k dispozícii presne takéto konštanty a môžem ich rovno v kóde použiť. Čiže tým, že som povedal, že deň v týždni bude enumeračného typu deň, ja hoci kde už viem použiť hodnotu z tohto enumeračného typu, čiže napríklad tu na tento Monday a tuto tiež tento Monday. Čo vlastne znamená, že vo výsledku kódu sa nič nemení. Čiže keď to makenem, pustím, výsledok je úplne, úplne identický. No, otázkou je ale teraz momentálne, že ako je to vlastne reprezentované pod povrchom. Že čo sa skrýva, alebo teda, že no áno, čo sa skrýva pod hodnotou Monday, lebo teraz naľavo sa nachádza údajový typ enum base a napravo sa nachádza hodnota toho údajového typu, ale čo to vlastne je, alebo ako je ten hodnoty toho enumeračného typu, ako sú reprezentované v pamäti. No, ono, tu som už trošku možno, že predbehol, ale naozaj obecne sú tie hodnoty reprezentované údajovým typom integer, čo znamená, že každý z nich je reprezentovaný nejakými 4 bajtami v pamäti, čo samozrejme môžeme momentálne zabudnúť, alebo teda, že ignorovať tento fakt, že vlastne sú to 4 bajty, ale sú indexované, alebo teda majú konkrétne hodnoty, a tak ako ich tu mám napísané, sú indexované od hodnoty 0. Takže, ak by som sa chcel napríklad pozrieť práve na ten Sunday, and Sunday is percento d lomítko n a opýtam sa na Sunday, zamakám, púšťam, tak v tomto prípade sa dozvedám, že Sunday je vlastne hodnota 6 a nie 0. Čo v mojom prípade, aha, v mojom prípade to znamená, že mám to reprezentované takto. Dobre. Teraz pozerám, že predsa len tu nám mám chybku, lebo zámer pôvodný bol trošku iný, keďže Monday má hodnotu 1 z pohľadu toho dátumu, tak Sunday by mal byť skôr takto, celý ten údajový typ by mal vyzerať. Tak, no a tu vlastne jedna záležitosť, aha, dobre, teraz nevšimajte to, ako to mám označené, zamakám, púšťam, tak Sunday má hodnotu 0. Dobre, no, podobný prístup vieme zvoliť aj pre napríklad mesiace. Čiže mesiacov je 12 a viem ich dokonca konkrétne pomenovať. Čiže oni vedia byť veľmi pekne reprezentované enumeračným typom months. A viem to pekne povedať, že to bude vlastne January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Akurát, aby nám to reflektovalo, teda ak chcem povedať, že toto je mesiac, či to bude enum months, že ak toto je mesiac a chcem povedať, že toto je March, tak aby bol March naozaj trojkou a začnem to tu odratávať, tak prídem na to, že toto je vlastne 0, 1 a toto je hodnota 2. Čiže nemá hodnotu 3. Ja totiž to ale môžem tu na použiť takú fintu a povedať mu, že tak chcem, aby január začal od hodnoty 1. Čiže on teda nebude používať hodnotu 0, ale začne hodnotu 1, pričom toto je 2, toto je 3, 4 a tak ďalej a tak ďalej. A hoci kedy v rámci toho číslovania alebo toho indexovania tých položiek, no alebo číslovania tých hodnot, ktoré sú na pozadí, tak viem to pretypovať. Ja viem tuto napísať napríklad, že 99. A tým pádom viem vlastne každej jednej položke priradiť hodnotu presne takú, akú potrebujem. No samozrejme, teraz mi to netreba, ale môžem to nechať takto.
No a teraz sa len overenie and he mont he is percento b now bodka mont.h čme ich dt kdeže som zabudol bodku čiarku riadok 26 aha tu. Takže takto a Marec má teda hodnotu 3, presne tak, ako má aj v reálnom živote, alebo v reálnom živote, v skutočnom kalendári. No, výborne. Tak, čo sa týka enumeračných typov, tak my ich vieme použiť rozličným spôsobom, ale teda, že dá sa s nimi stretnúť kade kde. Tak, napríklad, by sme chceli reprezentovať hracie karty, tak je tu veľmi, hneď sa ponúka jedna z možností, a to je napríklad reprezentovať symboly na tej karte pomocou enumeračných typov. Takže miesto toho, aby ste, ja neviem, vymýšľali nejaké, že písmenka, ktoré budú reprezentovať konkrétne hodnoty, tak to viete reprezentovať pomocou enumeračného typu. A bude to mať veľmi veľký zmysel alebo význam, pretože potom vznikne vám samostatný údajový typ, suite, ktorý bude reprezentovať práve symboly na tej karte, čo sú teda klaby, diamondy, harty a spady. Po prípade, v závislosti od hry, môžete aj hodnoty reprezentovať samostatne pomocou enumeračného typu, kde vymenujete všetky karty, ktoré tam sú. A tým pádom sa už nemusíte pýtať na, keď budete robiť nejakú logiku hernú tej kartovej hry, tak sa nemusíte pýtať na hodnoty, ktoré budete mať niekde bokom napísané, že táto hodnota predstavuje presne túto kartu, ale bude to znieť veľmi, veľmi veľmi zmysluplne, lebo sa budete pýtať na kartu bodka suite a budete sa pýtať, že či to je diamonds. Hej, a jeden z takých prípadov, ďalší môže byť, bavili sme sa trošku aj o type boolean. My momentálne nevieme vlastne, ako je ten typ boolean definovaný, pretože tá definícia sa nachádza v hlavičkom súbore set the bool, ale on v princípe môže byť definovaný presne takto. Hej, čiže boolean je v konečnom dôsledku integer, čo síce z toho pohľadu plýtvania alebo používania v pamäti zaberá, že hodne veľa, ale napríklad by mohol byť reprezentovaný presne takto. False a true, čo znamená, že false je 0 a true je hodnota 1. Jasné, v rámci šetrenia pamäte by toto bolo výrazne lepšie reprezentovať pomocou makier. No, alebo napríklad jedným z takých tých bežných prípadov alebo teda takých vecí, s ktorými sa dá potom neskôr stretnúť, je definícia tzv. Log levelov, čiže keď budete robiť nejaké deobsadzke veci alebo nejaké monitorovacie záležitosti a bude sa tam nachádzať obrovské množstvo správ, tie budú nejakým spôsobom že kategorizované, takže budú tu napríklad kategórie typu že debug, info, warning, error, critical. Bežná záležitosť, poprípade ešte aj každá z nich môže mať samostatnú hodnotu, čo znamená, že debug môže mať, ja neviem, hodnotu 10, info môže mať 20 a tak ďalej a tak ďalej. To už záleží od reprezentácie, možno že pre každú knižnicu zvlášť. No dobre, my ale poďme ďalej, alebo teda, že trošku sa vráťme ku tej podstate, alebo teda ku tým veciam, o ktorých sme začínali hovoriť. A teda na jednej strane sme teraz vyriešili, že ako by mohla vyzerať údajová štruktúra reprezentujúca čas a dátum, ale vráťme sa trošku ku tomu, že čo to ten čas vlastne je. Obecne pri reprezentácii času sa dá stretnúť s termínom, ktorý znie, že Unix time, alebo Unixový čas. A Unixový čas je reprezentovaný počtom sekúnd od 1. januára 1970. Čiže vlastne je to nejaké číslo, ktoré ráta sekundy. A teraz dá sa stretnúť s nejakými možnože ďalšími reprezentáciami tejto informácie, alebo to nie, že reprezentáciami, ale spomenovaniami. Niečo napríklad, že Coordinated Universal Time, alebo POSIX Time, alebo počiatok epochy. V princípe dá sa hovoriť, že alebo teda nie, že dá sa hovoriť, ale toho 1. januára 1970 to je o polnoci, bol vlastne tento čas, mal hodnotu 0. A je to ako keby taký ten míľnik časový a dá sa hovoriť možno, že taká tá
paralela ku tomu, že my z pohľadu histórie vieme hovoriť teda o predkristovi alebo pokristovi, po prípade pred našim letopočtom, po našom letopočte. Čiže toto je niečo veľmi podobné, akurát teda nie je to, že v roku 0, ale tu je to v roku 1970, 1. januára, o polnoci. Za ten čas sme mali niekoľko výročí, pretože tie čísla sú naozaj také, že malebné. Čiže tuto vidíte, tak chystá sa výročí práve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, hej? Takže... Takže jedna party bola napríklad pri výročí 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 7, 8, 9, 0. Hej, čiže celebrations, to si ešte ja pamätám. A boli kadejaké iné milníky, hej, typu 1, 0, 0, 0, 0, 1, 1, 1, 1, 1 a tak ďalej. Proste také tie geekovské sviatky, no proste deti. My sa pozrime na to, že ako takýto čas reprezentovať v jazyku C. A na to jednak, aby sme získali ten čas, aby sme ho mohli reprezentovať, tak sa používa údajový typ s názvom time potrhnítko T. No a toto zase vidno, že čo to je vlastne za údajový typ. A my sme sa bavili o teda kľúčovom slovíčku type def, ktoré som vám zakázal, alebo teda, ktoré som hovoril, že nebudeme používať, pretože nevieme, čo sa potom za týmito údajovými typmi skrýva, že či to je štruktúra, alebo je to len nejakým spôsobom modifikovaný alebo pomenovaný štandardný alebo základný údajový typ, tak toto je vo veľkej miere niečo veľmi podobné, pretože na reprezentáciu toho údajového typu sa bude používať, alebo nie reprezentáciu toho údajového typu, ale na reprezentáciu toho času sa bude používať celé číslo, ktoré bude rátať sekundy. Akurát je to typ znamienkový, pretože samozrejme existuje hodnota aj plus 1, aj minus 1. Ak teda to vzťahneme na ten 1970, na toho prvého prvý, tak plus 1 znamená, že to je že prvá sekunda prvého prvý 1970 a minus 1 znamená, že vlastne je to posledná sekunda z 1969, 31. decembra od 23.59.59. No, pozrieme sa teda na to, že ako ten čas vyzerá vlastne, alebo teda, že ako ráta, ako plynie. Takže tuto použijem nejaký ten time C, budem robiť. Tá funkcia sa nachádza v hlavičkom súbore time.h a budem tu ešte potrebovať nejaký unist.h. Takže poďme na to. Rozmýšľam, že čo sa nachádza v tom unistd, takže nechám, nech mi tu zahlasí chybu. Jasné, toto vo svojom živote nerobte. Hej, toto je strašne zlý fragment kódu, alebo tá strašne zlá slučka. Každopádne vyslovenia demonstračné účely. Ja sa pokúsim získať hodnotu toho timu, čiže on vytiahne počet sekúnd od prvého prvý, uloží to do premennej now, ktoré bude typu time t, čo sa bavíme o tom, že je to vlastne nejaké celé číslo, a vypíšem to teda na obrazovku. Aha, a použijem sleep. Tak myslím, že ten sleep je v tom unistd. Jasné, dobre. Takže zamakám a púšťam. Takže takto vyzerá nejak tá hodnota momentálne. No, a pri tejto príležitosti sa pozrieme na jeden taký, že veľmi skrytý problém, ktorý sa s uchovávaním tejto hodnoty teda týka. A my totiž to vďaka tomu typedefu nevieme povedať, že aký presne údajový typ sa tam používa. Že či to je char, no tak z pohľadu na dĺžku to asi char nie je. Či to je integer, či to je niečo väčšie. Nevieme povedať. Ale samozrejme, my to zistiť vieme pomocou operátora printf %z ulomítko n pomocou operátora sizeof. Takže ten nám povie, koľko teda time t údajový typ zaberá v pamäti. Takže púšťam a zaberá v pamäti 8 bajtov. No, 8 bajtov je celkom v pohode záležitosť,
Lenže problém je, že stále existujú systémy, ktoré nepoužívajú teda že 8 bajtov, ale používajú bajty len 4. A čo znamená, že používajú taký ten, že štandardný integer. Čo znamená, ešte tiež netreba zabúdať, že z tých 32 bitov, ktoré máme na reprezentáciu, tak treba ešte uvažovať o tom, že to není, že 32 bitov, ale to vlastne len 31 bitov na uchovávanie hodnot, alebo teda, že počtu sekúnd v počtu sekúnd. Ten jeden bit, ten najvyšší, sa používa totiž to na znamienko. Teda by sme vedeli hovoriť, že toto je pred 1.1.1970 a toto je po 1.1.1970. Takže, ak by sme sa chceli na to pozrieť, že koľko to vlastne je, tak je to vlastne hodnota, že 2 na 32, čo je vlastne, že počet všetkých tých bitov, deleno 2. Obecne. Takže to je vlastne 2, 1, alebo tá zo zadu, toto je 1, 3, 1, 3, 1, 3. Čiže to je 2 miliardy, 147 miliónov a tak ďalej, a tak ďalej. No a aktuálne sme na hodnote na to, samozrejme, že plus minus 1 kvôli nule. A tuto sme aktuálne na hodnote 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, čo znamená, že 1,5 miliardy. V konečnom dôsledku to znamená, že nie sme už až tak ďaleko od tej 2,1 miliardy sekúnd, čo je vlastne ako keby ten maximálny rozsah toho času, na ktorý nám stačí údajový typ integer. No a čo ten problém je vlastne zač? Totiž to, zostáva nám aktuálne k dispozícii len 6503 dní a 20 hodín, 43 minút aj 15 sekúnd, kým nám ten čas neuplynie. Respektíve, kým nedojdeme na tú presne hranicu, ktorá súvisí s týmto dátumom alebo s týmto termínom. No otázka je, že čo sa vlastne stane potom. Pretože také tie prognózy sú rozličné. Niektorí si možno pamätáte aj problém, ktorý bol nazývaný ako Year 2K, čiže problém roku 2000. Vtedy ten problém, ktorý sa tam vyskytoval, bol trošku iný alebo špecifickejší. Totižto v BIOSoch počítačov sa nachádzala reprezentácia roku pomocou dvoch znakov. Tie dva znaky vlastne v tom čase to bolo 1900 dačo, takže reprezentovali iba to dačo. No a to obmedzenie teda znamenalo, že keď nastal rok 1999, ďalší rok bol 2000, lenže pre neho to znamenalo, že to bola hodnota 99, z ktorej sa stane hodnota 00. A všetci čakali, že čo sa stane, teda problém známy ako Year 2K, pretože očakávalo sa, že systémy, ktoré sú staré, tak by potenciálne mohli mať problém. Čiže dajme tomu, že niekto sa narodí v roku 1900. By mohol byť, že jeden problém, druhý, očakávalo sa proste, že čo sa stane. No, a my sa teraz pozrieme na to, že čo sa v skutočnosti stane, lebo takto povedané, že nastane koniec sveta, je celkom také, že vtipné a veselé. Pozrieme sa na to, že k čomu vlastne dôjde. Tak, ja si tu napomôžem takým, že drobným programčekom, respektíve teda, že vezmem tento tuna, kód, ktorý tu už mám, vezmem toto tuna a ja momentálne upravím záležitosť, že ten time t, teda now, sa bude rovnať konkrétne táto hodnota, nebude ma zaujímať, že niekto ráta on, ale budem robiť záležitosť, že urobím now plus plus. Čiže veľmi jednoduchá vec, čiže ja poviem, že sekundy sú takéto. Toto tu na to vypíšem, no ale samozrejme počkajte, aby sme ten problém si teda že všimli, tak musím povedať, že to bude hodnota typu integer. Takže make time, kdeže to máme implicit conversion to long, takže nejaká zrada tu to máme. Počkajte, tak dáme tu na že nejakú pauzu, tak nech to je 40, tak make time. Aha, dobre, toto není long, ale toto už je iba decimál. Tá hodnota, ktorú som tam napísal, je už vlastne taká, že nezobraziteľná.
takže preto mal s tým problém. No my sa pozrieme, že vlastne máme že 8 sekúnd na to, aby sme si všimli, že čo sa vlastne stane. Takže 8 sekúnd, no a tu sa stalo vlastne toto tu. No a niekto ešte také, že pôsobivejšie, tak máme funkciu, ktorá sa volá strf time. A funkcia strf time slúži na konverziu teda tejto časovej pečiatky alebo toho Unixového času na čas normálny, tak reťazcový. Takže ja si to nám pomôžem, vytvorím nejaký že buffer, do ktorého ten reťazec napcháme, štruktúru, s ktorou to ono potom spolupracuje. No a urobíme tu nejakú srandu, teda T sa rovná pretipuj ten now, ktorý tam ide, ale teda toto nech je ten čas. Ja tu pozviem, že info sa rovná local time, adresa toho času. A teraz mu poviem strf time, takže skonvertuj to na formát, ktorý bude vyzerať, no, size of buffer, formát, ktorý bude vyzerať percento B, teda dní, potom vypíš mesiac, potom bodka, potom rok na 4 čísla a potom hodina, minúta, sekunda a napchaj tam tie dáta z infa. No a nakoniec to teda celé vypíš, čiže najprv vypíš timestamp alebo teda ten Unixový čas v podobe čísla a potom tu navypíš hodnotu reťazcovú. Takže poďme na to, čiže make time, púšťam, no a teraz tu navidíme, teda to zatiaľ preruším, že k tomu problému dojde v roku 2038, čo znamená, že no tak už veľa toho času nezostáva. Je to 19. januára, niekedy o 4. hodine, no takže poďme sa na to pozrieť, čo sa stane, máme na to iba 8 sekúnd. Poďme na to, 7 a je to tu. Takže zrazu v tomto momente tu sa stane veľká vec. Takže ku niečomu dôjde, ku nejakému že problému a zrazu miesto 4. hodiny 14. minúty a v 8. sekundy sa stane 13.12.1901 a 21.45.52. No, a problém, ku ktorému tu došlo, sa nazýva obecne overflow, alebo po slovensky pretečenie. A my by sme mohli v tomto prípade hovoriť o tzv. Integer overflow, lebo k tomu pretečeniu dôjde v údajovom type integer. No, a o čo sa vlastne jedná? Tá definícia znie zhruba takto, že ten integer overflow dochádza k nemu, keď aritmetická operácia sa pokúša vytvoriť numerickú hodnotu, ktorá je mimo rozsah, ktorý môže byť reprezentovaný mimo rozsah použitého typu, no, obecne. Čiže my, ak sa bavíme o tom, že ten integer má vlastne 4 bajty, čo je v konečnom dôsledku 32 bitov, čo je v konečnom dôsledku len 31 bitov na reprezentáciu toho času, keďže ten najvyšší bit používame na znamienko, teda pred našim letopočtom a nášho letopočtu, tak vlastne toto znamená, že to najvyššie zobraziteľné číslo, teda integer overflow je hodnota, ktorá je o jedno viacej za tým najvyšším zobraziteľným číslom. A my sme prišli na to, že vlastne najvyššie zobraziteľné číslo je presne toto. Lebo keď urobím plus 1, tak dojdem o jeden rád vyššie a to už je číslo, ktoré je nezobraziteľné. Čiže vlastne tá hodnota tohto tu na plus 1 už znamená, že je reprezentovaná práve na 32 bitov, pričom toto tu je ešte stále 31. Ten problém je veľmi podobný aj tomu, čo teda poznáme zo starých aut a z takého toho, že tachometra, hej. Čiže keď najazdíte na tom aute, že príliš veľa kilometrov, tak je otázka, čo sa stane, keď z 99999 urobíte 1 kilometr navyše. Hej? No a tak už nám zostávajú iba 4 kilometre, 3, 2, 1 a teraz ten moment príde. Tak tu sa mi stalo niečo zase parádne. Túto jednotku ste nemali vidieť. Obecne to ale znamená, že stane sa tu na to, že to auto je nové. Lebo z tých 99999 sa stane 0. A v princípe to isté sa nám stalo momentálne tu. Z tohto tuna sa stala hodnota 000, alebo teda, no, 000, vlastne hej, no, z hodnoty
31, teda, keď to teda skrátim, že tak toto tu je 0, toto sú 3 bity, ktoré reprezentujú práve tú hodnotu, 0 je znamienko, tak toto plus 1 sa rovná 1, 0, 0, 0. Čiže pribudlo, zmenilo sa akurát znamienko, lebo operácia bitového súčtu, teda z tých troch jednotiek urobila takúto hodnotu, čo je úplne v poriadku, ale nám to úplne prevrátilo ten systém, ktorý sme tam teda mali. Čiže došlo ku pretečeniu obecne. No, samozrejme, my už vieme, že ako sa tomuto problému vyhnúť. Teda vyhneme sa tomu tým, že z typu integer, nebudeme používať teda typ integer, a budeme používať typ long, hej, čo vlastne nám pridá teda, že nejaký čas, čo znamená, že keď sa pozriem na to na bc, long vieme, že to je vlastne 2 na 64, hej, pretože máme k dispozícii teda nie 32 bitov, ale 64, jasné, keď odrátam 1 kvôli znamienku, tak mám takúto hodnotu, čo v porovnaní s tými 31 bitmi v súvislosti teda s typom integer je teda, že niekoľko rádovo vyššie číslo, čo znamená, že teda, že máme čas nejaký ten piatok. No, o tomto probléme to pojednáva vlastne aj toto video, čiže ak vás to nejakým spôsobom že zaujíma, má to asi 8 minút, môžete si pozrieť, spomína tam práve aj problém typu Year2K a teda hovorí o tom, že o čom ten problém teda, že obecne je. Samozrejme, myslím, že v tom videu, keď ten chalanisko hovorí, nesedí mu asi hodina, alebo je v inom časovom pásme, ale tak to nás nemusí nejako že veľmi zaujímať. No, dobre. My sa ale vráťme teda, že na začiatok úplne, kde sme sa bavili o tom, že ako reprezentovať čas, alebo tá dátum narodenia, alebo teda, nahradiť tento vek pomocou dátumu narodenia. Takže ak by sme to chceli teda, dotiahnuť úplne do konca, tak viac a menej vytvoríme že štruktúru v štruktúre. My tu máme teda že štruktúru person a tento age nahradíme hodnotou novej štruktúry, čo môže vyzerať nejako takto. Štruktúra dátum, pretože pri narodení nás veľmi nezaujíma, že o ktorej presne sa narodil, a môže to vyzerať teda in the day, mesiac, year, a teraz poviem, že toto tu na bude typu štruktúra date, a nech je to date of birth v tomto prípade. Čiže mohlo by to vyzerať napríklad takto. Čiže tým pádom sa už nemusíme báť problému, ktorý súvisí s tým, že kedy Jano má narodeniny, alebo kedy mu v tom namakanom informačnom systéme, alebo magickom informačnom systéme v majse zvýšiť rok, pretože teraz to budem vedieť na deň presne. No, výborne. Tak, tým pádom by som túto kapitolu uzavrel teda jednak aj čo sa týka že reprezentácie času a jednak aj čo sa týka množe štruktúr, bo sme si teraz ukázali, že vlastne ako je možné zadefinovať, vytvoriť štruktúru, ktorá bude položkou v inej štruktúre. No a my sa poďme teda že pozrieť na ďalšie veci a jedna z nich, také tiež zaujímavé veci, jednou z nich je zase sa dostávame naspäť ku funkcii main. A takto vyzerá nejako jej deklarácia, s tým ste sa už, alebo teda, že pracujete od základu algoritmizácie a programovania, tam ste sa hrali aj s parametrami ako argc a argv. My sme si tu na nedávno vysvetlili akurát, čo znamená, že char, hviezdička, hviezdička, ale otázkou je, čo v tomto momente znamená hodnota int tu na začiatku. Pretože obecne vy vlastne s týmto tu vôbec nerobíte, alebo vôbec robiť nemusíte. A teraz je otázka, že prečo tam je int a prečo a na čo to vlastne slúži. Tak, tento int sa nazýva, alebo to nie, že int, ale návratová hodnota z funkcie main sa nazýva exit statusom. A je to vlastne hodnota, pomocou ktorej program vie dať operačnému systému najavo, že k čomu vlastne došlo, alebo teda, že ako sa mu podarilo ukončiť celý program. To znamená, že ja ak, čo sme tu mali time, ten nie veľmi, ak tu pustím teda toho persona, celé to zbehne a pokiaľ on teda zbehne v poriadku, tak dá tomu systému vedieť, že v poriadku zbehol. No a on to robí teda takým spôsobom,
že keď sa to teda skončí, ja v tom operačnom systéme sa viem ku tejto hodnote dostať pomocou operátora, alebo nie pomocou operátora, ale pomocou premennej dolár otáznik. Takže keď sa teraz opýtam, alebo teda pustím ešte raz, že hop, pardon, person, a opýtam sa, že echo dolár otáznik, tak dostanem, že hodnotu 0. No, čo viac menej znamená, že máme zadefinované dve konštanty, s ktorými si vo veľkej miere vystačíte. Nachádzajú sa v knižnici STDLib, čiže v štandardnej knižnici, a jedna sa volá Exit Success a druhá sa volá Exit Failure. A obecne teda to znamená, že ak ten proces alebo program vráti hodnotu 0, tak znamená, že všetko je v poriadku. Ak vráti hodnotu inú ako 0, nenutne teda, že iba 1, ale inú ako 0, znamená, že je v neporiadku. Vo veľkej miere, v závislosti od toho, že aké programy robíte, si vystačíte s hodnotou 1, ktorá znamená, alebo tá, ktorá je opísaná pomocou nejakého markera, že exit failure. Ale viete to napríklad použiť na to, že v závislosti od toho, akú hodnotu alebo aký ten exit status vám to pošle, tak o takú chybu sa jedná v tom programe. Na čo vie zareagovať možno, že ten program, ktorý bude váš program spúšťať, hej? Čiže napríklad ja napíšem LS, teda vypíš mi zoznam súborov v aktuálnom priečinku, pozriem sa, ako to celé skončilo s nulou, ale keď tu dám nejaký, že LS takéto niečo, tak teraz sa pozriem a je to hodnota 2. A keby som mal nejaký, že zoznam možno, že exit statusov alebo errorových kódov, ktoré tento príkaz LS produkuje, tak nájdem, že možno, že dvojka znamená, nie je možné pristupovať k takémuto priečinku, lebo neexistuje. No, jedna podstatná vec ešte ku tomuto je potrebné povedať, že ten exit status v skutočnosti nie je hodnota typu int. On sa používa v tých Unixových systémoch ako 8-bitová hodnota, čiže je v podstate taký unsigned char. Čiže nemám k dispozícii od 0 po 2 na 32 minus 1 hodnot, ale mám ich iba 256. Pričom tá 0 znamená OK a pomocou tých 255 hodnot ja mám možnosť povedať, že došlo ku nejakej chybe. No, a ono celé sa to zvykne potom v tých Linuxových systémoch, či keď budete robiť, ja neviem, že DevOpsy alebo nejaké skriptovanie v Linuxe, tak dá sa to veľmi dobre používať na rozličné one-linery, ktoré môžu vyzerať napríklad takto, že ls echo super, alebo v opačnom prípade echo nedobre. Čiže keď zbehne príkaz ls a všetko je v poriadku, čiže exit status bude hodnota 0, tak vtedy vypíše super. Ale keby som tu mal, ja neviem, ten ls asdf, tak mi napíše, že nedobre. Čiže pokiaľ tento príkaz zbehol v poriadku, vypíše sa túto, ak ten príkaz nezbehol v poriadku, vypíše sa toto, alebo vykoná sa. Čiže toto je taká, že veľmi, veľmi parádna záležitosť. Vy viete teda, keď budete pracovať v exitstatus.c, keď budete pracovať v tom C-čku a budete chcieť nastaviť tú hodnotu toho exit statusu, tak máme na to vlastne také dva spôsoby. Jeden je, pokiaľ ste stále vo funkcii main, viete povedať return a hodnota toho exit statusu. Čiže to je jeden zo spôsobov, čiže make exit status, a teraz keď to pustím, exit status, a opýtam sa na hodnotu, ktorú dostal, tak je to hodnota 9. Toto je teda v prípade, keď ste rovno vo funkcii main. Keď ste už niekde inde, to znamená, že mám tu nejakú funkciu foo, ktorú zavolám, a teraz funkcia, alebo toto tu môžem nechať, a funkcia foo bude vyzerať nejako takto, void foo, viem ukončiť ktorúkoľvek funkciu okamžite tým, že zavolám funkciu exit, ktorej parametrom je práve exit status. Takže keď to urobím, exit status, a pustím to, pozriem sa na to, tak mám tu hodnotu 99. Rovno poviem, že dávajte si na používanie funkcie exit pozor. Samozrejme sú prípady, kedy je to v pohode, ale sú prípady, kedy to až tak v pohode není. Nezabúdajte na to, že to ako keby, že okamžité ukončenie funkcie alebo vykonávania tej funkcie.
Nie je to praktické vtedy, keď napríklad programujete Quake, alebo teda, že teraz vyšiel nový Doom, hej, takže Doom nasledujúcej generácie, a teraz on príde na to, že hľadá nejaký súbor, ktorý tam není a ktorý je veľmi kritický na to, aby teda, že mohol pokračovať, hej, čo znamená, že loaduje vašu textúru alebo teda niečo, a teraz príde na to, že to tam není, tak vy to exitnete. Exit je veľmi surový, čo vlastne znamená, že okamžite v tomto momente sa tá hra začne vypínať. Hej, čo znamená, že uvoľňovať prostriedky a tak ďalej. Že ako keby nedáte tomu hráčovi, používateľovi na výber, lebo vy ste povedali, že sa to celé ukončí. Takže pozor na používanie toho exitu. Je taký, by sa dalo povedať, že rovno, že smrtiaci. Hej, lebo ukončí vyslovene ten program okamžite hneď teraz. Čo nie je... vlastne ako keby tú zodpovednosť toho, že uvoľnenia všetkých prostriedkov, ktoré máte rezervované, tak presuniete na operačný systém, lebo on sa to bude snažiť upratať za vás. Čo môže mať ďalej také, že dosť blbé následky pre vás, lebo ak máte otvorené nejaké že súbory, do ktorých ste chceli ešte niečo zapísať, tak to už možno, že nestihnete. Hej? Že ak to není zapísané už niekde v pamäti, on sa to potom bude snažiť flašnúť na ony, na súborový systém, alebo teda do súborového systému, do tých súborov, že konkrétne, tak toto by ešte celkom šlo. Ale ak ste mali naplánované niečo tam zapísať a proste ste to len nezapísali, tak tu už máte smolu, lebo o tieto všetky zmeny prídete. Dôležité ešte povedať jedna vec, že ja ak ten exit status ukončím, pozriem sa na ten dolár otáznik a pozriem sa na neho ešte raz, má hodnotu 0. Totižto, tento dolár otáznik sa vzťahuje na posledne vykonaný príkaz. A keďže najprv som vykonal tento príkaz, ten vygeneroval exit status 99, potom som spustil tento príkaz, čo vlastne znamená, že vypísal hodnotu predchádzajúcu, čiže tohto tuna, ale príkaz, ktorý sa tu vykonal, bol echo. A echo skončil úplne v pohode. Takže keď ja začnem volať tento príklad, že echo, že vypíš mi posledný exit status, tak on mi vypíše exit status tohto príkazu, čo už znamená, že vypíše nulu. Tak to už je len do budúcna, alebo keď budete robiť s procesmi, dajte si na túto záležitosť pozor, a teda, že v prípade, že budete potrebovať pracovať s tou hodnotou ešte trošku neskôr, tak si ju rovno po spustení toho príkazu nezabudnite uložiť. No, takže... toto bolo na tému, že exit status programu alebo aplikácie. No a my sa poďme pozrieť ešte na jednu mocnú tému, a to sú tzv. Že štandardné streamy alebo teda štandardné prúdy. A je dosť dobré hovoriť o tom, pretože teraz sa pozrieme trošku pod povrch toho, čo momentálne poznáme ako také tie funkcie na prácu so štandardným vstupom a štandardným výstupom. Totižto štandardné prúdy predstavujú tzv. Základné stavebné bloky pre tvorbu interaktívnych programov v prostredí príkazového riadku. No a čo to teda znamená? Ak by sme mali hovoriť o tých prúdoch, tak keď budeme hľadať nejakú takú tú ilustráciu v skutočnom živote, tak sa môžeme pozrieť na prúd vody. Obecne ten prúd vody má nejaký začiatok a má nejaký koniec, čiže niekde vyteká, alebo teda niekde pramení a potom niekde vyteká do niečoho. Alebo teda keď sa na to pozriem, že je to hadica, z jednej strany tá voda vchádza, z druhého tá voda vychádza, tak je to tiež nejaký ten prúd vody. Na druhej strane tie prúdy sú obecne nejaké že dátové prúdy, čo znamená, že vedia prenášať dáta, alebo je to nejaký že nositeľ údajov. Keď sa zase na to pozrieme teda z toho takého života, tak áno, aj voda, keď sa pozrieme na prúd v kontexte teda, že rieky, tak slúžila na prepravu údajov už prepravu materiálu už našimi predkami. Keď vieme, že tak aj u nás na Slovensku sme mali plotníkov, ktorí týmto spôsobom dokázali prepravovať drevo. Čiže v našom prípade, v našom priblížení, tými dátami budú texty. Čiže my budeme používať štandardné prúdy alebo štandardné streamy a budeme ich používať na prepravu alebo na prenos textových údajov. Dobre, no keďže tu nemám tabuľu, aby som mohol s vami niečo kresliť, tak rovno preskočím na tento tu na slide, kde je taká tá výsledná kresba už nakreslená. A v princípe takto nejako vyzerá tá komunikácia naša
s počítačom. Lebo obecne teda, že tak prúd je na prenos údajov niekiaľ niekam. Nás bude zaujímať, že v rámci tej definície, čo som spomínal na začiatku, že je to, sú to základné stavebné kamene pre tvorbu interaktívnych programov v prostredí príkazového riadku, čo znamená, že na jednej strane je používateľ, na druhej strane je ten počítač. A keď to teda, že vzťahneme, tak to je presne otázka toho, že akým spôsobom sa ja ako používateľ dokážem s tým počítačom rozprávať. Čiže aké zariadenie alebo akým spôsobom ja tam viem tie dáta dostať, akým spôsobom ich ja viem z toho programu, dajme tomu, že vyčítať, a akým spôsobom ten program s tým alebo ten počítač so mnou komunikuje. Takže počítač spustí program, to je toto tu na. A keď mi chce niečo povedať, tak na to použije obrazovku. A keď zase bude očakávať niečo odo mňa, že ja dačo zadám, tak na to bude očakávať alebo teda používať klávesnicu. Takže toto sú zariadenia, pomocou ktorého mi vie niečo povedať, čiže mám tu výstupné zariadenie, ktoré je display, mám tu klávesnicu, ktorá je vstupným zariadením. No a teraz keď to stiahnem presne na tie štandardné prúdy alebo štandardné streamy, tak tie streamy tu zatiaľ vidno dva, aj keď tu sú nakreslené tri. Čiže program zobrazuje alebo prenáša výstup na display, čiže tu je jeden ako keby výstupný prúd, a potom tu je klávesnica, ktorá prenáša vstup od používateľa do toho programu, čo je vlastne nejaký teda druhý prúd, nejaký že vstupný. No a my v tom Linuxe používame teda tie štandardné prúdy, majú konkrétne označenie, čiže pokiaľ ide o ten vstupný prúd, tak ho nazývame, že standard input alebo skrátenie ako STDIN. Má aj označenie číselné, ktoré im je hodnota 0, čo reprezentuje trošku, že file descriptor, ale to nemusíme tu teraz rozoberať. Čiže štandardný prúd, štandardný vstupný prúd je od klávesnice do programu. A potom máme, že štandardný výstupný prúd, ktorý sa volá STD out, alebo standard output, skrátenie STD out, a ten ide z programu do displeja, alebo do zobrazovacej jednotky. No, máme tu ale aj druhý štandardný výstupný prúd, ktorý sa volá STDR, čo je skrátka od Standard Error Output, čo je nejaký štandardný chybový výstup. A tento sa používa veľmi špecificky na nejaké že rozličné diagnostické hlášky. Alebo teda z tohto pohľadu aj z názvu vyplýva, že asi cez neho budeme vedieť zobrazovať hlavne chyby. Čiže to, čo bude nejaké že chyba, tak budem posielať cez ten štandardný chybový výstup. No, ukážme si teraz, že v krátkosti, že ako vlastne tento problém funguje, alebo ako sa s tými štandardnými prúdmi pracuje z prostredia príkazového riadku, a potom sa pozrieme na to, ako zabezpečiť, alebo ako s tým pracovať v jazyku C. Tak, použijem na to nástroj Figlet, ktorý dokáže robiť takéto blbiny. Vy mu poviete, alebo teda, že podhodíte mu nejaký text, nejaký reťazec, a on na základe toho reťazca potom urobí takýto, že veľkými písmenami v ASCII arte nejaký takýto banner. Je to potom celkom také, že výhodné, lebo vy si to viete takto, že zobrať, vykopy pastovať a viete z toho spraviť súčasť svojho C-čkového alebo akéhokoľvek konzolového programu, a už to nemusí byť len taký, že nudný výstup štandardný, ale môže to vyzerať takto sexy. Takže poďme na to, že ten Figlet, keď pustím, tak napíšem, že hello world, world, tak bude vyzerať nejako takto. No, tak, prvá vec je, teda bavili sme sa o štandardnom výstupe. Takže čo znamená, že ten program, keď spustím a vygeneruje niečo, tak to ide na štandardný výstup. Štandardný výstup je vlastne toto, čo tu vidím. Čiže ten program bez ničoho, bez nejakého jej extra navyše interakcie vyprodukoval toto túto, poslal to rovno na display, na obrazovku, a ja to mám od tohto momentu k dispozícii. Čiže to tu není veľmi že čo. Poďme sa pozrieť teraz na štandardný vstup. A štandardný vstup je tu už trošku taká, že väčšia sranda, lebo tu ste si všimli, že vlastne ja nič do toho programu nezadávam. Ale obrovským benefitom to nebudem ešte začínať. Ja keď tu na nič nezadám, tak on sa spustí práve v takomto režime, kde dám ich k dispozícii, alebo tak, kde bliká kurzor a čaká, že ja niečo zadám.
Takže ja keď tu zadám hello world, tak mi vygeneruje hello world. Keď tu dám, že ahoj, tak mi vygeneruje ahoj. Jano je makáč, tak ide Jano je makáč. Čiže keď mu nepoviem, že vygeneruj rovno toto, tak on mi použije nejaký ten scanf, hej, keď tak teda, že preženiem, a očakáva, že ja niečo zadám. A keď ja to zadám, či stlačím enter, tak on urobí tú svoju operáciu, tú svoju úlohu, čiže prevedie to na veľké písmenka. A neukončí. Pýta sa ďalej, hej? A pýta sa ďalej na vstup a vygeneruje to. Hej? Ak chcem uložiť, teda ukončiť štandardný vstup, čiže urobiť niečo na spôsob, že končím, a chcem to urobiť korektne, nestlačam Ctrl-C, lebo to je terminate, to je, že ukončí proces, alebo tá preruš proces, a stlačím Ctrl-D, čo je, že uzavri štandardný vstup. Čiže keď sa teraz opýtam na to, že ako to celé dopadlo, tak to dopadlo dosť dobre. No teraz tiež celkom zaujímavé, že keď stlačím, že Ctrl-C, tak to skončí s exit statusom 130, čo už až tak dobre teda, že nie je. No, dobre. A teraz posledná záležitosť, či to bol štandardný výstup, štandardný vstup, a teraz štandardný chybový výstup. No, otázkou je, že ako donútim ten figlet, aby spravil chybu. A v tomto kontexte to znamená, že napríklad mu poviem, že použi prepínač, ktorý neexistuje. Hej, tak obyčajne, keď chcem sa naučiť, aké prepínače má k dispozícii nejaký nástroj, tak dám, že pomočka H. Ale pomočka H v tomto prípade znamená, že je to invalid option, že on takýto prepínač nepozná. No, aj to na štandardnom chybovom výstupe. No, že teraz vidíte. Vidíte rozdiel medzi týmto výstupom a týmto výstupom? Pretože keď sa na to pozriete okom, tak ho nevidíte. Keď sa pozriem naspäť k tomuto obrázku, tak vlastne stále to skončí na tej istej obrazovke. A ja okom neviem povedať, že čo je štandardný výstup a čo je štandardný chybový výstup. A tu je teda problém. Viem len, že môžem sa len domnievať, že pod kapotou to na tú obrazovku doliezlo alebo vyliezlo raz pomocou štandardného výstupu a druhýkrát pomocou štandardného chybového výstupu. Ale ako? Ako to tam teda, že napchám, to teda vôbec neviem, alebo netuším. No, aby sme to teda, že dosiahli, tak, alebo teda k tomu došli, tak použijeme tzv. Presmerovanie. Totižto, v tých Linuxoch to funguje veľmi elegantne. Ja totižto mám možnosť mu povedať, že tak to, čo z toho programu vylezie a pôjde tým normálnym štandardným výstupom na display, tak viem to presmerovať do súboru. Čiže nebude sa to zobrazovať na obrazovke, ale ten výstup si viem uložiť. Podobne, keď chcem, aby som nemusel zadávať nejaké dáta z príkazového riadku, čo môže byť praktické, ja neviem, máte maticu miliónkrát milión a zadať každú jednu hodnotu, máte to vytlačené na sérii nejakých, že až tvoriek a celý deň nerobíte nič iné, iba zadávate, tak aby som to nemusel zadávať ručne, tak poviem, že tak použij tento súbor a presmeruj to, čo sa v ňom nachádza, tak sa tvára, že to vlastne bolo zadané z klávesnice a to dotlač do toho programu. Čiže ono to je zase taká tá, ak by sme sa bavili o tom, že jak je to s tou riekou alebo s tým potokom, tak vieme odraziť aj tok toho potoku. Čiže ak celý život alebo teda celý svet tiekol ten váh do Bratislavy, tak to odrazíme tak, že nebude tiecť do Bratislavy, ale niekde v Trenčíne ho odrazíme doprava a bude tiecť do Čiech. Hej? Čiže zmeníme mu tok, hej? Že odrazíme ho. Takže niečo podobné máme aj tu, čiže vieme výstup programu presmerovať do súboru a vstup toho programu miesto klávesnice vieme mu povedať, že načítaj ho zo súboru. A ako sa to robí? Používajú sa na to operátory menší a väčší. A ja vám postupne ukážem teda, že ako to vyzerá. Tak, začneme teda zase, že so štandardným výstupom, čiže hello world. A ja teraz chcem presmerať tento výstup do súboru, tak pomocou tohto zobáčika, čiže znak väčší, mu poviem, že choď do, alebo že presmeruj ho do súboru std out. Takže teraz to nevypísal na obrazovku, ale presmeroval to, teda ten výstup z tej obrazovky do súboru. Čiže ak ho katnem, tak mám tam momentálne ten hello world. No. Podobne viem urobiť aj to, že ja si tu napríklad vytvorím súbor, že štandardný vstup. A samozrejme,
tie názvy tých súborov vôbec nemusia byť std out, std in. To môže byť aj, že hello. A ja keď tu napíšem v tom hello, že hello, tak mu viem povedať, že pomocou presmerovania štandardného vstupu, teda pomocou znaku menší, a keď mu poviem, že z tohto súboru, tak on celý ten vstup, ktorý tam je, načíta a napchá ho do toho nástroja Figlet a on sa teda s tým popasuje a vypíše to na štandardnú obrazovku. Čiže je jasné, ak by som tam mal, ja neviem, viacej hello, world, juchu, tak to bude vyzerať potom takto. Čiže pôjde riadok po riadku, spracuje to, až kým to teda, že nezbehne. No, a ako to bude už teda iba nakoniec, teda, že Figlet, pomočka H, čiže toto tuna je štandardný chybový výstup. Ja to chcem ale presmerovať momentálne do súboru tú chybu, teda do nejakého std error, tak takýmto spôsobom to teda, že nepôjde. Bo vidíte, že pomocou tento operátor sme používali na to, aby sme presmerovali štandardný výstup. Čiže z pohľadu zase tohto obrázku sa jedná o tento kanál. Keďže tento text, ktorý tu bol vypísaný, mi tu zostal na obrazovke, tak viac menej to znamená, že to není text, ktorý šiel týmto kanálom, lebo ten som presmeroval do súboru, ale bol to text, ktorý šiel týmto kanálom. Takže ja chcem presmerovať teda, že štandardný chybový výstup, tak pre ten operátor väčší dám číslo kanála, ktorý chcem presmerovať. Čiže ak tu dám dvojku, tak už nevypísal nič na obrazovku, ale toto všetko sa nachádza teda v súbore STDR. Čiže podobne, ak by som chcel, ja neviem, že presmerovať, že jednotku, čo je vlastne ten štandardný výstup, tak to viem urobiť takto. Po prípade, samozrejme, tu nemusím dávať nič, len ak chcem byť nejakým spôsobom explicitný. No a samozrejme, všetko dokopy by mohlo byť, že ešte, jak som to nazval, hello. Takže takto. Čiže momentálne, presmeroval som štandardný vstup z tohto súboru, štandardný výstup som napísal do tohto súboru a štandardný chybový výstup som zapísal do tohto súboru. Takže keď sa momentálne pozriem do STDR, tak je tu tá chybová hláška. Keď sa pozriem do STDOUT, tak tu nie je nič, lebo najprv vyhodnotil toto a keď prišiel na to, že to je chyba, tak nešiel už ďalej. Keď to tu teraz momentálne zmažem, tak STDR bude prázdny, lebo momentálne ku chybe nedošlo a STDOUT bude mať výstup programu, ktorý vznikol na základe vstupu v tomto súbore, ktorý sa nachádza v tomto súbore. Čiže vidíte, že je možné to celé kombinovať a je to veľmi, veľmi praktická vec. Hej, čiže ak budete, ja neviem, že admini alebo čo a budete sa pozrieť na to, ako pracujú niektoré programy, takže presmerovať štandardný výstup, tá štandardný chybový výstup je týmto spôsobom do osobitného súboru. Keď budete aj teraz napríklad pri práci na tomto zadaní, tak to teda solve some problems alebo some problems to solve, tak toto vám vie zase zjednodušiť trošku život tým, že si môžete tie štandardné vstupy pripraviť do osobitného súboru a tie potom používať aj bežne, alebo teda, že tie potom presmerovať miesto toho, aby ste ich museli že nutne zadávať. No a my sa teraz samozrejme poďme pozrieť na to, že ako s tým celým sa dá robiť v C-čku. A na to, aby sme na reprezentáciu nejakého príkladu si požičiam nástroj, ktorý sa volá REU. REU je nástroj, ktorý zase bez parametra znamená, že pracuje so štandardným vstupom, čiže ak napíšem, že ahoj Jano, tak on robí to, že ten reťazec napíše alebo vypíše v opačnom poradí. Hej. A on vie pracovať rozličnými spôsobmi, napríklad ten, čo je tu napísaný, ahoj Jano, Reu, tak toto je operátor Pipa zase, je veľmi fantastický v tom, že vlastne on vie zreťazovať nástroje dokopy, čo znamená, že výstup z tohto programu sa stane vstupom tohto programu. Hej. Čiže ak Echo vypíše na obrazovku Ahoj Jano, tak ten Ahoj Jano sa stane vstupom, čiže presmeruje sa štandardný vstup z výstupu tohto programu do programu REU. Hej. Čiže takto to môže vyzerať. No, dobre, takže poďme na to. Začneme pomaličky písať. Ja si tu urobím nejakú tú kostru include std.h int main
A začnem s tým, že parametre musia byť práve dva, alebo to nie, že práve dva, ale že maximálne dva. Lebo on má, myslím, že ešte ako parameter, keď tu dám, že hello, tak keď mu dám, že názov súboru, tak vezme ten súbor, ktorý je za normálnych okolností, že hello world juhu, a každý jeden riadok teda, že otočí odzadu. Hej? Čiže môžem ho pustiť teda, že bez parametrov, tedy číta zo štandardného vstupu, viem ho pustiť s parametrami, čo znamená, že tým parametrom je názov súboru, ktorý otvorí a každý jeden riadok otočí, alebo viem, alebo teda, a chybu docielim s tým napríklad, že otvorím súbor, ktorý tu neexistuje. Hej? Čiže v tomto prípade, keď to presmerujem do STDR, tak vlastne tá chybová hláška ide naozaj cez štandardný chybový výstup. No, takže kde sme to skončili, takže poďme na to. Čiže budem očakávať, že bude mať tento súbor, alebo teda tento nástroj, maximálne dva parametre. Ak ich nebude mať, vypisujem chybovú hlášku. Takže tuto jasné, musí byť in argc, char hviedička, hviedička argv. Takže budem sa pýtať, ak argc je väčšie ako 2, tak v tom prípade printf error too many parameters. Parameters. Bodka, lomítko, m. A skončím, dajme tomu, že exit failure. Čiže ešte inkludnem tento súbor std lib, čiže štandardná knižnica. Takže zamakám, púšťam a teraz keď dám, že Jano, Fero, Jožo, tak hovorí, že too many parameters. Toto je too many parameters a toto je už dobré. No, lenže, tu sme skončili, lebo keď to presmerujem do str, tak jasné, toto do štandardného chybového výstupu nedôjde. No, jak to tam dostať? Štandardné streamy v Linuxe, na nich je parádne to, že oni, pracujeme s nimi ako keby to boli, že súbory, lebo obecne to vlastne aj súbory sú, ako mnohé ďalšie veci v Linuxe. Čo je úplne fantastické, lebo tým pádom ja viem hovoriť o tom, alebo viem s tým pracovať ako s ktorýmkoľvek súborom. Teda viem do toho zapisovať, čiže to je ten štandardný výstup, štandardný chybový výstup, alebo viem z neho čítať, to je ten štandardný vstup. A súbory, s ktorými teda budem pracovať, sú zadefinované v hlavičkom súbore stdioh a sú teda stdin, stdout a stdr. Čiže ja momentálne chcem urobiť to, aby som do chybového, do štandardného chybového výstupu niečo zapísal, tak vlastne by to znamenalo, že potrebujem otvoriť súbor, do ktorého to zapíšem. A na prácu so súbormi máme nejaký súbor funkcií a to, čo ja viem teda, že použiť, je funkcia s názvom fprintf, kde prvým parametrom je práve objekt typu file hviezdička a v mojom prípade to bude teda, že súbor stdr. Takže aby som to teda, že zabezpečil, tak pozrieme sa na to. Takže urobím nie printf, ale fprintf a poviem, že zapíš to do súboru stdrr. Takže make rev, púšťam, Jano, Fero, Jožo, vypísal teda chybu a keď mu poviem, že dvojku, teda štandardný chybový výstup, presmeruj do súboru stdr, na obrazovke už není nič a keď sa pozriem do toho súboru, tak naozaj tam tá chyba je. Takže výborne. Hej, čiže štandardný chybový výstup máme teda, že vyriešený a my sa pokúsime teda pokračovať v tej implementácii ďalej, čo momentálne by mohlo teda, že znamenať, že ja skúsim sa opýtať, že ak argc sa rovná 2, to znamená, že bol zadaný súbor. V tomto prípade teda, že ak bol zadaný súbor, mal by som ho otvoriť. Takže fp, čo bude nejaký ten file pointer, tak sa rovná fopen, použijem ten argv1, keďže na pozícii 0 sa nachádza názov toho exaču, toho revu a otvorím ho na čítanie. No a teraz, ak sa mi ho nepodarí otvoriť, tak mám ďalšiu chybu, čo znamená, že fprintf stdr a poviem, že error file%s, alebo ešte ho trošku aj uvediem, can't be opened argv1. No a exitnem to exit failure. Samozrejme, ja tu momentálne v tom výstupe dávam jednotku stále, ale pokiaľ by som chcel nejakým spôsobom, že ešte aj rozlišovať, že k čomu vlastne došlo, tak toto by mohla byť, že chyba číslo 1 a toto by mohla byť, že chyba číslo 2. Hej. Takže
takto, čiže zamakám, pustím a momentálne, čo to máme, Jano, Fero, Jožo, čiže toto je jedna chyba a teraz keď tu pustím ho s Janom, tak mi hovorí, že tak Jano nemohol že byť otvorený, keď sa na to pozriem, áno, je tu chybová teda exit status a keď to ešte presmerujem do STDR, tak nie je to na štandardnom chybovom výstupe, ale naozaj to vyšlo z toho programu cez štandardný chybový výstup a došlo to do súboru STDR. Výborne. No, a teraz, aby sme to ešte trošku ďalej ošetrili, čiže ak náhodou teda máme tu ošetrené veľký počet parametrov, práve dva parametre, čo znamená, že je to, zadal som ako parameter názov súboru, ktorý chcem otvoriť, a môže to byť ešte aj spustené s posunom parametrov 1. A tu robím takú fintu, že ja mu poviem, no, alebo tam môžem aj tu, že ten file, keď nič neotvoríš, alebo tak, keď tam ten súbor nebude zadaný, tak budeš používať štandardný vstup. Iba v prípade, že ten argc sa rovná 2, takže si tam napísal nejak explicitne názov súboru, ktorý chceš otvoriť, tak vtedy ho načítaj. No a toto tu na konci zavriem. Čiže urobím fclose, fp. No a teraz, kvôli jednoduchosti, ja urobím takú veselú funkciu, ktorá sa bude volať readHar z nejakého toho súboru. A toto bude funkcia, ktorá bude rekurzívna. Takže a bude fungovať zhruba takto, že ja ten znak najprv načítam. Práve jeden. No, a pokiaľ prídem na to, že jak som ho načítal, že nedošiel som do konca súboru, tak urobím to, že zavolám tú funkciu znova. A keď sa to z tej funkcie vráti, tak vypíšem ten znak. Takže, on sa bude vnárať a vnárať, a keď sa začne vynárať, tak tie znaky začne vypísovať, hej, čiže veľmi, veľmi jednoduchá záležitosť. No a niekde tu na to teda, že zavolám, čiže read char fp, lebo vieme, že v tom súbore sa po každom prečítaní sa ten kurzor sunie ďalej na ďalší znak, takže ja ich budem postupne načítavať a keď budem načítať ďalší znak, tak zavolám znova tú funkciu, on načíta ďalší znak. A keď už príde teda, že na koniec toho súboru, tak to, čo má načítané v pamäti, začne vypísovať. Čiže bude sa od toho najvnútornejšieho volania vrácať potom až po to najvonkajšie. Hej? Čo znamená, že začne práve tie posledné písmenka vypísovať ako prvé. Takže zamakám. Čo to tu máme? Puthar FP, no jasné. Puthar je H, nie FP. Takže takto. Tak a môžeme začať. Takže rev, už vieme, že Jano Fero je zle. Takže keď mu tu dám, že rev hello, tak by to tu mohlo byť lepšie. Čiže hello world juchu, a tu je nejaký, že lomitko C, lomitko N. A keď toto tu, teda mu nedám názov súboru, tak on bude pracovať so štandardným vstupom. A teraz ja to napíšem, že ahoj, Jano Fero Jožo je makač. A teraz keď to celé ukončím, až vtedy, teda teraz v podstate keď stlačím Ctrl D, tak pre neho to znamená, že nastal koniec štandardného vstupu, že sa uzavrel. Takže ho zavriem a až teraz momentálne začal to prekladať. Keby som to chcel robiť podobne, ako to bol ten rev normálne, že riadok po riadku, hopsa, rev, Jano, Fero, Jožo, tak vlastne on tu ešte vie rozlišiť to, že bol stlačený, alebo teda, že načítal znak lomitko N. Čiže to, čo dovtedy ako keby nabafroval, načítal, tak to začne vypísovať. To už si môžete porozmýšľať doma, že ako toto tu navyriešiť, ale v princípe toto bola práve tá ukážka toho, že ako pracovať s tými štandardnými prúdmi v prostredí jazyka C. Hej, čiže mám tu STDIN, mám tu STDR, a čokoľvek, čo urobím teda ako puthar, tak je v konečnom dôsledku fprintf stdout %c ch. Čiže ak toto chcem nejakým spôsobom teda zaimplementovať aj túto záležitosť, čiže rev hello je vlastne táto tu vec. No, či mám tu použité všetky a už len tú jednu parádnu vec na koniec, som vám to ukazoval pri zreťazovaní vlastne pri tomto tuna. Čiže je tu nejaký operátor pipe. A tým, že ja som vlastne presmeroval, alebo viem pracovať v tom mojom programe práve so štandardným vstupom, tak viem robiť to isté.
že ahoj Janoke napíšem, tak štandardný výstup tohto príkazu sa stane štandardným vstupom pre príkaz rev, môj, a už vie pracovať aj v tomto tu na kontexte. Takže je to úplne, úplne že pecka. Čiže práve som urobil nástroj, ktorý vie pracovať so štandardným vstupom, viem ho pipovať alebo zreťaziť v kontexte príkazov a príkazovom riadku v Linuxe a je to úplne že paráda. No a tu by sme skončili túto prednášku, takže dúfam, jasne, mám tu ešte jeden príkladík, čiže keď, no a samozrejme štandardný výstup tohto príkazu sa vie stať štandardným vstupom ďalšieho príkazu, takže ak ja tu pošlem, že ahoj Jano, raz urobím jeho reverse a druhýkrát urobím jeho reverse, tak by som mal dostať pôvodný riadok. No a tuto teraz už naozaj skončím, čiže toľko teda, že dnešná prednáška, tak hádam ste z nej teda, že niečo mali. A držím palce pri dokončení ďalšieho zadania.